Tak dobrý večer, my sme na byte u Olinky, hej. A teraz chceme robiť kapustu. Dobrý večer, Olinka. Servus, moja. No, Ideme že tlačiť? si pamiatku, áno. No, dobre. Na veľkú váhu, tak musíme tak s malou rusáci. Jaké veľké hľuzy máme? Krásne kapusty sú, nádherné. Takže, aha. To je štvrtka. Štvrtka. Ja ešte z tej starej školy práve pozerám, tak ona si to zapisuje, bo kalkulačku nemáme v modernom čase. Bo s Áno, z kalkulačkou hlavu počíta. Žiadne kalkulačky, nič. A toto je naša izba, to musím celú takto zviesiť. Olga, hej, má tu takú maľučkú telku, ale o to jej tak nejde, za to tu máme mašinu na šite, to je tiež dôležité. A ešte je dobrá kapusta, Olinka, čo myslíš? Nádherná, takú som nekrala, ani nepamätám, ešte možno doma pri mame. A je zimušná, hej? No to je asi na kravským hnoju. No, to je od nás tu. Hľuby vycáhnuť. Tak toto je ten hoblík, čo som si povedal, pozri. Aj, To není veľký, ale možno ale nám tam šikovný, vejde, nie? akurát dobrý. Akurát, dobre. Cibula tu príde, korenie už je tam, jablko, dôležité, zase cibula a sa to všetko zmixuje. Palce dám nabok, lebo palce by nám zobralo. So, die Finger kommen weg, sonst sind die Finger auch weg. Tu je objektív cibula, kapusta. Dobre, a ideme na to. Zase troška jablčka, troška cibule, takto a zase ďalej kapustúčku, apfel und dann wird Sauerkraut.